Keď pred pár rokmi prišiel otec biskup John Kudrick s myšlienkou vytvorenia pastoračného plánu pre eparchiu Parma a pre jej jednotlivé farnosti, moja vnútorná reakcia bola dosť skeptická. Azda sa dá plánovať niečo v duchovnom živote? Mnohé zhromaždenia duchovenstva s veriacimi na eparchiálnej úrovni a následne v jednotlivých farnostiach však odstránili tento skepticizmus. Pochopenie stavu a úlohy našej miestnej cirkvi v súčasnej spoločnosti, ale i spoznanie možností, ktoré sa nám núkajú, vykryštalizovalo do vízie, ktorým smerom by sme sa mali ubrať. Aj keby sa zastalo v tomto bode, oživenie života mnohých farností sa už stalo skutočnosťou. No toto je iba začiatok uskutočňovania tejto vízie skrze pastoračný plán farnosti. Príjemným prekvapením bolo objavenie, že môžeme ako farnosť prispieť mnohými novými aktivitami a pokryť tak to široké spektrum tejto vízie na našej miestnej úrovni. Chcel by som zdieľať našu skúsenosť z napĺňania tohto pastoračného plánu. Jednou z mnohých aktivít zameraných na evangelizáciu je oslovanie tých, ktorí sú mimo cirkvi skrze posolstvo na billboarde. V tomto prípravnom období na Vianoce sme zakúpili billboard na Rušnej ceste spájajúcej Ekron s južnými predmestiami. Posolstvo bolo jednoduché. Príď na Vianoce domov. Ikona Krista dáva pochopiť, kto pozýva a čo sa myslí pod slovom domov. Reakcia na billboard bola neočakávane ohromujúca. Dostali sme veľa reakcií na to, ako inšpirujúco tento billboard zapôsobil. Spomeniem len jedno. Minulý týždeň mi zavolal podľa hlasu už starší muž. Ospravedlnil sa, že volá tak neskoro. Bolo už skoro pred polnocou. Jeho ospravedlním bolo, že už nemohol čakať do rána s poďakovaním za posolstvo na billboarde. Z krátkeho rozhovoru potom vysvetlo, že už dlhé roky bol vzdialený od cirkvi. Pozvanie z billboardu ho zasiahlo tak silno, že sa ihneď rozhodol, že už nebude váhať a vráti sa späť. Povedal, že nechápe, čo sa s ním stalo, ale po tomto bleskovom rozhodnutí pocítil takú radosť, že mu slzy šťastia neprestali tiecť, kým neprišla domov. Zaiste, nikdy nebudeme vedieť, kto a ako bol týmto billboardom oslovený a koľky sa rozhodli pre podobný návrat domov. Viem však, čo to urobilo s našou farnosťou. Uvažujúc o týchto reakciách, sme prišli k myšlienke, že ak jeden billboard dokáže osloviť toľko ľudí, o koľko viac by sme oslovili, keby každý z nás sa stal podobným, ale žijúcim, chodiacim billboardom, ohlasujúcim dobrú zvesť všade, kde sa nachádzame. Každopádne, túto myšlienku sme tiež zaradili do nášho pastoračného plánu. Týmto zdieľaním našej skúsenosti z týchto dní by som vás všetkých chcel pozvať najprv k tomu návratu domov a následne k uvedomeniu si, že všetci sa môžeme stať živými billboardami Božieho posolstva, ktoré môže zasiahnuť životy mnohých.